Takže čaute, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. A v tomto videu zase poďakovanie Lapasa Ňufinke. Vieš, nemusíš mi veľmi posielať ten balíček, ale keď chceš, tak kľudne. Veľmi ti ďakujem. Ani pre mňa ešte nikto nikdy nenatočil video. A veľmi je roztamilý ten macík, čo mi ho chceš dať. A nevadí, že... A ďakujem aj za tú mašlu, keď mi pošleš na ten balíček, lebo hrozne veľmi scháňam nejaké také vianočné ozdoby. No a dúfam, že sa ti toto videjko páčilo. Ja viem, že to bola rýchlovka, ale možno ti potom aj urobiť tento návod, ako si prepichnúť uši Pečupákovi. A to prepichla som s pendlíkom. Dala som tam nejaké náušnice. No áno, dala som tam. A neviem nájsť tvoju... Ja som napísala Lapas Ňufinka a nič mi tam nevyšlo. Iba Lapasa Ňufinka tam nemala žiadne fotky, no tak ahoj.